Vítam vás na webinári o otužovaní a Wim Hofovej metóde. Volám sa Viktor Schiller, som certifikovaný inštruktor 2. stupňa a tiež som zakladateľ BASE systému, čo je špeciálny systém proti stresu a vyhoreniu. Na dnešnom seminári si povieme kopec informácií o chlade, ako otužovať a tiež pripojím zo pár tipov, ako môžete okamžite začať a robiť to s ľahkosťou. Takže poďte so mnou, ukážem vám kopec nových vecí. Takže poďme na to hneď zostra. Povedzme si, čo je pravda a čo len mýtus o bežnom otužovaní. Takže poďme na to, hneď zo začiatku sa vraví, že ak chcete otužovať, dá sa iba v jazere. Toto vôbec není pravda, pretože aj keď klasické otužovanie sa vníma ako vecou zimnou a vecou vonku v prírode v jazere, otužovať môžete rovnako v studenej sprche, otužovať môžete na studenom vzduchu ľahšie oblečený. Otužovať môžete kľudne v noci, keď spíte pri otvorenom okne. Otužovať môžete v strede leta, v noci, keď spíte iba v nejakých šortkách v prievane, aj keď je tam teplý vzduch, ale jak to ťahá, tak verte mi, že zima vám bude. Čiže tých možností, kedy otužovať, alebo moja obľúbená je otužovať v lete, v noci pri vode. Ja chodím na ryby a v noci pri Dunaji by ste videli, aká vie byť v krátkom tričku zima a keď tam budete sedieť hodinku, 2-3 a buď sa pozerať na prírodu alebo chytať ryby, uvidíte, že môžete otužovať aj v strede leta. Takže prvý mýtus zborený, otužovať sa dá hoci kedy, všetky 4-ročné obdobia. Ďalšia klasika je, čím dlhšie ste v tej vode, tým je to zdravšie. Toto takisto není pravda, absolútne to nezohľadňuje váš momentálny stav, ako na tom ste, keď ste unavení, nevydržíte tam ani 30 sekúnd, naopak keď ste vyspatí, odpočinutí, viete tam byť kľudne 6-10 minút a je vám stále teplo. Čiže na čas netreba vôbec brať ohľad, lebo nezohľadňuje váš momentálny stav. K tomuto sa vrátime neskôr, veľmi, veľmi dôležité. Ďalší klasický mýtus, že v jazere si vybudujete odolnosť na chlad. No, nebudem to ani nejak extra veľa rozoberať, len vám poviem, keď pôjdete na jazero sa pozrieť na otužilcov, pozrite sa, jak dojdu naobliekaní. Na jar, keď už končí zima, alebo no na jeseň väčšinou nie, ale na jar, že v marci už máte 18-20 stupňov, voda je síce studená, dojdu naobliekaní k tej vode, náhadžu sa tam, chvíľku tam vydržia a idú von. Neviem, je to asi subjektívne, ale podľa mňa, keď máte odolnosť na chlad, tak nebudete pri 15 stupňoch behať v páperovej bunde, ale toto je asi subjektívne. Na druhej strane chápem, že keď vyjdu von, chcú si niečo obliecť, ale zase sa mi to bije s tým, že keď som odolný na chlad a som v tej ľadovej vode, tak vyjdem von a nemal by som mať tú potrebu sa nejako šialene obliekať, pokým sa tam naozaj nepodchladím a nebudem mať problém. Keď mám problém, že sa trasem a tak ďalej, tak potom chápem, že potrebujú teplé oblečenie. Ale to je zase iba o tom, že akým spôsobom sa otužuje. Poďme ďalej. Otužilci neochorejú. Toto je rovnako není pravda. Stačí sa pozrieť na hociaké internetové fóra. V strede zimy sa zisťuje, aké fungujú najlepšie antibiotika, pretože to popreháňali, ochoreli, buď dostali nádchu, chrípku alebo angínu, zápal plúc. Čiže pokým sa to nerobí s rozumom, tak môžu úplne bez problémov ochoreť ako hocikto iný. Dokonca by som povedal v niektorých prípadoch ešte ľahšie, pretože ak do toho celého vstúpi nejaká, jak by som to povedal, závodivosť, tak, že jeden závodí s druhým, koľko tam vydržia, tak vtedy vôbec nerešpektujú telo, vedia sa podchladiť a vtedy veľmi ľahko človek vie ochorieť. Bez ohľadu na to, koľko rokov má natrénované. Mám to na sebe odskúšané, viem presne, o čom hovorím. Dobre, takže to máme ešte posledný mýtus a to sú vzorčeky na výpočet, ako dlho byť vo vode. Možno ste sa stretli, ak ste sa to zaujímali, že teplota vody +2, teplota vody -2, rôzne iné vzorčeky, kde vám má vo výsledku výjsť nejaké číslo, ktoré by sa malo rovnať počtu minút, ktorý by ste mali byť v tej vode. Je to presne s tým, čo som hovoril pred chvíľkou, nerešpektuje to ten momentálny stav. To znamená, že vy keď si vyrátate, že tento rok by ste mali byť každý deň alebo raz za týždeň 6 minút vo vode
a zrovna budete mať ťažký týždeň v práci a jednoducho dojdete tam unavení, tak vám garantujem, že po 6 minútach budete tak podchladení, že vás to ešte viacej unaví, spomalí vám to imunitu, lebo telo bude generovať veľa tepla, aby ste sa zohriali a medzi tým stihnete ochorieť. Čiže tie vzorčeky sú veľmi, veľmi zrádne. Ja osobne neodporúčam ich používať, pretože dávajú vám pocit istoty, že robíte niečo správne, ale tým, že nerešpektujete vlastné telo, tak to robíte vlastne nesprávne, lebo môžete veľmi ľahko ochorieť. Dobre, poďme ďalej. Čo býva spúšťačom chorôb pri otužovaní? Prečo sa to deje? Ako sa tomu vyhnúť? Toto je úplne klasická vec, ktorú by mali vedieť všetci, kto chce s otužovaním vôbec začať, alebo kto už otužuje, pretože nie každému to je úplne jasné a robia sa pritom chyby, tak poďme si povedať, čo sú najčastejšie chyby. Ako som už spomínal, únava. Únava je úplne najhoršia vec pri práci s chladom. A to je jedno, či je to voda, vzduch, hociaký chlad, pretože, jak som vravel, keď telo potrebuje generovať teplo, aby vás zahrialo v tom chlade, a vy nemáte žiadnu energiu, to znamená, že ste unavení, vyčerpaní, tak zobere vám vlastne tú energiu z energetických zásob, z ktorých by vlastne mala fungovať komplet celý organizmus a vtedy sa stane taká vec, že sa vám spomalí imunita, pretože viacej energie ide do tvorby tepla, lebo je to momentálne viac ohrozujúci stav ako to, že sa vám spomalí imunita. A keď sa vám spomalí imunita alebo tie reakcie imunitné, tak v podstate tým, že baktérie a vírusy sú všade okolo nás, tak sa nejaký uchytí, začnú sa množiť a tým pádom chytíte nádchu alebo chrípku alebo akúkoľvek inú chorobu. Takže únava je úplne najčastejší a by som povedal najviac ignorovaný problém pri otužovaní. Druhá vec je nedostatok znalosti z fyziológie. To je presne o tom, že ľudia nevedia, alebo z veľkej časti nevedia, ako funguje ich vlastné telo. A tak, jak som vám pred chvíľkou porozprával o tej imunite, ako sa spomaluje a ako únava vás vie zničiť pri chlade, tak toto sú úplne základné poznatky a takých je viacero. Keby sa o to ľudia trošku viacej zaujímali, tak by nerobili tie úplne najzákladnejšie chyby. Čiže toto tiež považujem za veľkú chybu pri otužovaní, ale by sa dalo povedať pri akomkoľvek športe. Keď chcete začať behať a začnete rovno trénovať na polmaratón a pritom ešte neviete, ako našlapovať, tak je to iba otázka času, kedy si ublížite, natrhnete šlachu alebo proste vás začnú boleť kolena, kĺby práve kvôli tomu, že nemáte úplne tie základné informácie k tomu, čo k tomu treba, aby ste to robili dobre. Preceňovanie sa je tiež veľmi častá vec, kde ak je tam tá kompetitívnosť, že ľudia navzájom závodia, že ty si dal 3 minúty, ja dám dneska 4, alebo sám so sebou, že minulý rok som dával 5 minút, tento rok budem dávať 6 minút a zase nerešpektujú sami seba, nerešpektujú to telo, tak takéto preceňovanie sa musí skončiť ochorením. To je iba otázkou času, že kedy. Ďalšia vec, ktorú považujem ja osobne za chybu, sú neoprenové pomôcky, čiže rukavice, také papuče neoprénové, po prípade čiapky. A to kvôli tomu, že ľudia ich nosia, lebo v tej ľadovej vode ako prvé vás začnú boleť prsty na rukách a prsty na nohách. A keď ľudia tam chcú byť dlhšie, tak si dajú tieto návleky a vlastne ich to nebude boleť. No problém je, že táto bolesť, ktorú tá studená voda spôsobuje, je vlastne prvý veľmi výrazný signál, ktorý vám telo dáva, že už toho chladu bolo dosť, dneska na viacej nemáš, choď von. Problém je, že u niektorých sa to stane behom, 30 sekúnd a si povedia, že ja tu chcem byť 5 minút, tak ja nepôjdem po 30 sekundách von a dá si ten neopren. A toto je presne to nerešpektovanie toho tela, pretože vy môžete trénovať celé telo na chlad, ale keď si nebudete trénovať ruky a nohy
po prípade hlavu, keď máte tú čiapku, tak si vlastne vytvárate také achillové päty voči chladu. To znamená, že budete mať netrénované miesta, vy síce znesiete chlad na telo, ale ak vidíte z vody von, dáte si tie neoprenové návleky dolu, tak presne napríklad ruky budete mať netrénované, lebo máte stále rukavice, bude vám stále zima na ruky. To isté na nohy, to isté na hlavu. Čiže tie neoprenové pomôcky vám z dlhodobého hľadiska viacej škodia ako pomáhajú. Dobre, poďme ďalej. Je veľmi dôležité pochopiť, ako nás posúva chlad vpred a naopak, kedy nás brzdí alebo až doslova ničí. A je to celé o strese, ktorý ten chlad spôsobuje a ten stres môže byť buď mierny, alebo môže byť veľmi intenzívny. Takže poďme si ukázať, keď máme silný stres, to je klasické otužovanie, že príde človek, čo chce začať otužovať k jazeru, donúti sa silou vôle tam vliesť, nejaký čas tam vydrží. Čo sa deje s tým telom? Tým, že to telo není prispôsobené na takéto extrémne prostredie, tak nastane veľmi krátky a intenzívny zážitok, pre niekoho príjemný, pre väčšinu ľudí asi nepríjemný. Krátky vravím kvôli tomu, že väčšina ľudí tam vydrží 3 až 5 minút, dajme tomu. A to pre telo sa rovná šok, lebo telo není na takéto extrémy trénované, telo nevie, prečo sa to zrazu stalo, telo sa nejako nevie dovtípiť, že vy ste sa dobrovoľne rozhodli ísť do životu nebezpečného prostredia, lebo to presne tá ľadová voda pre nás je. Takže telo ide do šoku a aj nervový systém reaguje ako na šok. To znamená, že ide do okamžitej obrany, zvyšuje vám rýchlo imunitu, čo je síce super zo zdravotného hľadiska, ale vy keď z tej vody vyjdete von a zase tam pôjdete o týždeň, tak to telo zabudne na to, že čo sa stalo, lebo telo má pamäť plus minus 48 hodín, takže to, čo sa opakuje častejšie ako 48 hodín, na to sa prispôsobuje, to, čo sa deje menej ako 48 hodín, tak to vykrýva nejakou okamžitou reakciou, v tomto prípade je to teda šok z chladu. No, poďme sa pozrieť, že čo sa stane, keď pôsobíme miernym stresom, to je napríklad Wim Hofová metóda. Miernym stresom tým myslím, že nejdeme v strede zimy do jazera, ale začneme doma s krátkou studenou sprchou. Krátkou, kľudne 30 sekúnd alebo minúta a nemalo by vám to byť nejak extra nepríjemné. Možno prvýkrát to bude také niečo nové, ale nemalo by to byť nepríjemné. Tým pádom ja vydržím v tom chlade alebo v tom chladnejšom prostredí dlhšie. Môžem to robiť každý deň, lebo to nie je nejaké extra nepríjemné a keď sa to deje každý deň, alebo jak som vravel menej ako tých 48 hodín, tak vzniká vlastne v tele adaptácia na nové prostredie a to telo sa začne prispôsobovať tým novým podmienkam. Čiže začne vám reálne budovať odolnosť na chlad, začne vám budovať hnedý tuk, čo je tkanivo, ktoré vám dokáže vytvárať sálavé teplo. A vo výsledku zhruba po 10 až 12 týždňoch takéhoto tréningu vy nie len, že ste zvonku odolní na chlad, že doslova ako keby ste ten chlad necítili, to je tiež do určitej miery, u mňa to je dajme tomu do plus 5, že môžem chodiť bez problémov v krátkych rukávoch, v krátkych nohaviciach. A zároveň si vytvoríte taký ako keby vnútorný radiátor z toho hnedého tuku, ktorý vám vie vytvárať sálavé teplo a tým pádom viete aj vykrývať také chladnejšie prostredie. Preto tam je vlastne tá zóna komfortu posunutá až po tých plus 5. Toto je veľmi dôležité pochopiť, pretože veľa ľudí si myslí, že čím väčší extrém, tým lepšie pre telo, tým lepšie všetko. A toto vôbec nie je pravda. Pravda je presný opak, že ako sa vraví, pomaličky ďalej zájdeš, miernym tlakom na telo, miernym stresom, je to príjemnejšie, dokážem to robiť dlhodobo a telo sa stíha prispôsobať. Toto je cesta, ako by mali vlastne otužilci aj ľudia, ktorí robia Wim Hofovú metódu, trénovať to telo, aby to bolo znesiteľné, aby to bolo urobiteľné a aby z toho mali maximálny profit. Takže ako pracovať s chladom, aby to bolo príjemné. Ako som hovoril, hlavne netlačiť na pilu, nevytvárať moc veľký tlak. Najlepšie je ísť postupne. Keď chcete otužovať v zime, tak najlepšie je začať v lete. Kľudne začať studenou sprchou. V lete, keď má voda v sprche, dajme tomu 18 stupňov, tak to už ani není chladné, to je v podstate iba také osvieženie, keď je vonku 35 a
začať, dať si dajme tomu 30 sekúnd, potom na ďalší týždeň minútu, postupne to predĺžovať, dajme tomu na 5 minút, ešte kým je tá voda takmer teplá a neprestať do zimy a máte nádherný postupný prechod na otužovanie a keď na konci septembra alebo v strede októbra sa už začne ochladzovať aj to jazero, tak odporúčam v lete, jak začnete chodiť aj do toho jazera, tak neprestať a už otužujete normálne celú zimu. A zároveň je veľmi dôležité podotknúť, že dá sa otužovať aj vo vode, ale dá sa otužovať aj na vzduchu. Veľa ľudí, keď sa povie otužovanie, automaticky ich nápadne len voda. Lenže voda odvádza 30 krát účinnejšie teplo z tela ako vzduch. To znamená, že pobyt v ľadovej vode je omnoho náročnejší pri rovnakom čase ako pobyt na studenom vzduchu. No a práve tým, že je to náročnejšie, tak na zdravie máte omnoho lepšie výsledky vo vode a zase na odolnosť na chlad máte omnoho lepšie výsledky na vzduchu. Takže chodiť ľahšie oblečený je tiež jeden zo spôsobov, ako sa dá otužovať a vybudovať odolnosť na chlad. Zároveň, jak som hovoril, netlačiť na pílu. Dá sa to urobiť krásne aj tak, že začnem v lete, prvú zimu si prejdem na studených sprchách, pretože tak, jak v lete má sprcha 18 stupňov, tak v zime podľa toho, kde žijete, môže mať niekde medzi 7 a 3 stupňami, čo už je fakt sakra studená voda. Takže prvú zimu si viete krásne doma v bezpečných podmienkach spraviť len so sprchami a keď to vydržíte bez problémov, zvyknete si na to, tak potom prejde zase celé leto, studené sprchy, studený vzduch a zase ďalšiu zimu môžete ísť kľudne na jazero. Tretiu zimu môžete chodiť, dajme tomu v zime ľahšie oblečení a tak ďalej a tak ďalej. Proste nemusíte všetko stihnúť za jednu zimu. Napríklad ja, keď chodím v kraťasoch, aj v krátkom tričku, aj v krátkych nohaviciach a v šlapkách celú zimu, celoročne, tak tiež to nebolo proste, že začnem otužovať a za 3 týždne takto chodím. Mne to trvalo 4 roky, kým som sa dopracoval a každý rok som vlastne zhodil niečo. To znamená, prvú zimu boli iba sprchy, druhá zima bolo jazero a krátke tričko. Prvá zima bolo krátke tričko, dlhé gate, druhá zima bolo už jazero, krátke tričko, krátke gate, tretia zima som tuším pridal už aj šlapky a teraz štvrtá alebo piata zima už to ani nerátam. Už sa to tak zautomatizovalo, že vôbec to ani neriešim, že je zima. Na druhej strane treba povedať, že posledné roky ani není poriadna zima. Hej, keď to padne na -5 sem tam, tak to je akože celkom zázrak v Bratislave. Takže tiež treba robiť rozdiel, že či ste z Liptovského Mikuláša alebo z Popradu, alebo či ste z Bratislavy, kde je viac menej stále teplo. Čiže aj toto treba zohľadňovať. Dobre. Dá sa otužovať iba v zime? Toto je klasická otázka, čo mi ľudia dávajú a poďme si teda ukázať zo pár tipov, ako sa dá otužovať celoročne. Už som to tu načrtol, takže poďme na to. Najlepšie je začať v lete. Studená sprcha, ako sme hovorili, to je najlepšie, čo môžete urobiť, lebo je v podstate ešte teplá a neprestať pokračovať a urobiť si z toho návyk. Na jeseň, keď sa trošku ochladí, nechať si ľahké oblečenie z leta, to neznamená, že krátke rukávy, môžete mať kľudne dlhé tričko a na tom len vestu, stále pokračovať v studenej sprche, v pokročilej jeseni alebo začiatok zimy už môžeme začať používať to jazero, alebo respektíve z leta ešte neprestať s tým jazerom a pokračovať. Takto prežijeme celú zimu, buď môžete chodiť ešte ľahšie oblečení, alebo keď tá zima je extrémna, alebo ste proste z chladnejšej oblasti, tak normálne sa obliekať, aby ste sa nepodchladili, doma si dávať studenú sprchu, sem tam raz za týždeň výjsť na jazero a prejdeme až do jary a vlastne tam sa nám celý ten cyklus znova začína obnovovať a vlastne jak sa nám oteplí, znova ľahšie oblečený a studené sprchy a prejdeme znova na leto a ideme ďalej. Čiže krásne celoročne sa dá to telo udržovať v dobrej kondícii, čo sa týka odolnosti na chlad a nič vám nebráni čakať až na zimu. Čiže toto je veľmi, veľmi dôležité a nie každý otužilec si to uvedomuje a to využíva, čo je podľa mňa veľká škoda. Poďme si teraz povedať, že aký je rozdiel medzi otužovaním a metódou Wima Hofa. Toto sa ma pýta veľa ľudí. Keď to poviem úplne laicky, tak je v tom rozdiel asi o 180 stupňov. To znamená, že sú to takmer protiklady. Pri otužovaní si zvykáte na chlad, na to studené jazero alebo studenú vodu
a postupne sa snažíte to telo viac či menej úspešne adaptovať na tieto studené podmienky. Pri Wim Hofovej metóde naopak, tam sa snažíme vytvoriť ten hnedý tuk, zvýšiť metabolizmus a naučiť telo generovať viacej tepla. Čiže tam ten chlad používame iba mierne a vlastne používame ho ako motivátor na to, aby sme dokázali generovať viacej tepla a tým pádom zvládame aj tú studenú vodu o mnoho lepšie. Čiže klasické rozdiely sú, že otužovanie je iba v zime a väčšinou v jazere a väčšinou sa tiež dá povedať, že je bez pravidiel nejakých všeobecne známych, najmä také JPP, jedna pani povedala. Sú tu samozrejme výnimky, kde si to ľudia naštudujú, kde majú roky skúseností, kde šíria osvetu, takže dajú sa nájsť aj organizované skupiny a jednotlivci, ktorí fakt vedia perfektne všetko o otužovaní, ale tým, ako sa to stalo v dnešnej dobe masovka, tak sú to fakt výnimky. Väčšinou sú to proste ľudia, ktorí idú hlava nehlava, niekto proste kamarát dal na Instagram fotku v jazere, tak idem aj ja. Je to moderné, je to asi zdravé, idem aj ja. Pri metóde Wima Hofa je rozdiel základný v tom, že pri VHM-ku máme kombináciu troch vecí a to sú dýchové techniky, tam je také špeciálne dýchanie, ktoré vám vie nabudiť organizmus a zvýšiť vlastne tú imunitnú odpoveď a nabudiť vašu imunitu. Zároveň je veľmi silne protizápalové a v kombinácii so sústredeným a postupným vystavovaním sa chladu, čiže v tomto prípade to bude tá studená sprcha, to má tak silné protizápalové účinky, že sa robia normálne štúdie už niekoľko rokov, na čo všetko to funguje. Viete si systematicky vybudovať odolnosť na chlad, viete si vytvoriť hnedý tuk, je to celé príjemné, není to nepríjemné. Ľudia tým, že to je postupné, aj takí, ktorí doslova sú zimomriví, mám kopec klientiek, ktoré prišli na kurz, že ja som tak zimomrivá, že v strede leta chodím v dlhých rukávoch, Viktor, dá sa s tým niečo urobiť? No a práve tým, že tam je veľmi, veľmi mierny postup, tak aj s takýmito ľuďmi sa dá krásne pracovať, pretože bez toho, že by oni o tom vedeli, tým, že im je stále zima, oni to telo stále motivujú k tomu, aby napríklad vytváralo hnedý tuk a keď majú hnedý tuk, tak oni majú veľmi rýchly progres počas toho kurzu a fakt dá sa povedať, že sú to až zázraky, keď vidím, čo to s tými ľuďmi robí, že na začiatku príde uzimená dáma alebo dievčina, ktorá proste studenú sprchu nikdy v živote nevidela a na konci kurzu 10-týždňového sme v mrazáku. To je jedna taká ako z tých skúšok, že to naozaj vedia robiť, že vedia generovať to teplo. Sedia tam v plavkách pri -10, fúka tam vietor z ventilátorov a proste 30 minút tam sedia a není im zima. A toto je taká premena, čo si človek, ktorý to nikdy nevidel, nevie ani predstaviť a nevie tomu ani uveriť. Čiže fakt, toto som nikdy nevidel napríklad pri klasickom otužovaní a to sa mi na VHM-ku páči, že není to len o tom, že namáčame sa a niečo sa deje, ale má to hlavu a petu, je to komplet celé vedecky podložené, že čo sa deje, prečo sa deje, ako to využiť a má to fakt overený účinok. Čiže ako som aj predtým spomínal, je mnoho štúdií, ktoré boli robené na rôzne choroby a na choroby, ktoré sú založené na nejakom chronickom zápale, tak na tieto má väčšinou veľmi, veľmi, veľmi dobrý účinok. Čiže to sú autoimunitné ochorenia, alergie, rôzne iné, ktoré na prvý pohľad vyzerajú, že fakt to je iba na tabletky a to telo si s tým nevie pomôcť. Tým, že Wim Hofova metóda tú imunitu doslova uprace dokopy, nabudí ju takým spôsobom, že začne fungovať normálne, tak videl som aj na kurzoch také premeny, že to by jeden neveril. Keby som to nemal ponahrávané na videách, čo tí ľudia povedali, tak to by bolo fakt ako čisté sci-fi. Poďme ďalej. To najdôležitejšie je, že prečo to celé vlastne robiť. Prečo robiť otužovanie, prečo robiť VHM, aké to má na mňa pozitívne účinky alebo akékoľvek iné účinky. Tak poďme si povedať, jak som hovoril, protizápalové účinky.
potlačenie alergií, astmy, reumatické artritídy a ako som hovoril, rôzne iné choroby, ktoré sú spôsobené chronickým zápalom. Ale nie len to, tým, že vy sa naučíte ovládať stres, ktorý tá studená voda vytvára, tak boli robené štúdie napríklad aj na PTSD, to je posttraumatický syndrom, kde boli tiež veľmi dobré výsledky. A to nemá s imunitou ako takou, alebo s imunitnou odpoveďou nič spoločné, to je skôr psychologické a dokáže vás to naučiť sústrediť sa, dokáže vás to naučiť zvládať stres a to je niečo, čo pri bežnom otužovaní sa síce deje podprahovo, ale málo kto to vie reálne využiť. Ako som hovoril, viete si tam vybudovať výbornú odolnosť na chlad. Spomínal som ten mrazák, toto sú fotky z mrazáku. Celé to tam je obložené doslova ľadovými kockami. Fúka tam klíma, alebo teda také tie chladiace ventilátory, takže není tam stojací vzduch, ale je tam taký mierny vetrík. Sedíme tam 30 minút pri minus 10 bez pohybu a vlastne ľudia generujú teplo. Je to taká skúška, že najprv sa ide v 8. týždni do ľadového bazéna, v 9. týždni robíme tento mrazák a v 10. týždni chodíme potom na prechádzku tiež takto v šortkách do ľadovej prírody, aby ľudia vlastne videli, že nie len, že sa niečo naučili, lebo Viktor im to povedal, že to funguje, ale na sebe doslova dbám na to, aby si overili, že naozaj aj u nich to funguje, že vedia generovať teplo, že sú zdraví a tak ďalej a tak ďalej. Čiže ďalší bod, ktorý je podľa mňa veľmi dôležitý, je perfektné spoznanie vlastného tela a vedomé ovládanie niektorých častí autonómneho nervového systému. Autonómny nervový systém, to je ten autopilot, že keď idete do nejakej stresovej situácie preklopí vás do toho inštinktu bojuj alebo uteč, vy sa buď necháte vytočiť, hádate sa, čiže bojujete, alebo naopak chcete z tej situácie utiecť. Toto sa deje pri akomkoľvek strese, v práci, doma, keď vás stretnete medveďa pri zberaní čučoriedok. Hociaký stres presne takto funguje a čo vy sa viete naučiť, to isté funguje aj pri tej ľadovej vode a čo sa tam vy viete naučiť je prepnúť to telo v tej stresovej situácii do kľudu. To znamená, že klasika, keď ide niekto si dať studenú sprchu a nikdy ju nemal, tak začne na ňu tiec voda a poznáte to také, že nevie chytiť dých, je to celé proste úplne kopec adrenalínu a najradšej by z tej sprchy utiekol. Toto je presne bojuj alebo uteč v praxi a my sa tam vlastne naučíme byť v totálnom kľude, dokonca by som povedal ísť až do takého meditačného stavu, kde doslova necítite ten chlad. Na prvý pohľad zase jedna z takých takmer neuveriteľných vecí, ale keď vás naučím pracovať s pozornosťou a obrátite tú pozornosť inde ako na ten chlad, tak sa stane fakt taká vec, že ho takmer alebo vôbec necítite. Čiže na to, aby ste toto vedeli urobiť, musíte perfektne poznať vlastné telo. Tam robíme vlastne celých 10 týždňov tréning na to, aby ste vedeli cítiť každý jeden kúsok svojho tela, aby ste ho vedieť ovládať a proste je to celkom taký hĺbkový tréning a ľudia vo výsledku sú veľmi radi, že dokázali to telo ako keby znovu objaviť. Ďalšia vec je, jak som vravel, naučite sa zvládať stres najprv z chladu a potom úplne akýkoľvek. Fakt, mám to odskúšané na sebe, môže to byť proste nejaký problém v robote, nejaká konfliktná situácia, môže to byť hádka doma, môže to byť fakt čokoľvek a vy viete ostať v kľude, viete s chladnou hlavou rozmýšľať, viete vyriešiť situáciu, viete to naopak ukľudniť, pretože nenecháte sa vytočiť, ukľudnite tú druhú stranu, že nie je dôvod sa hádať, perfektná vec. Posledná, budete fit, a budete zažívať neopísateľný pocit slobody. No, budete fit kvôli tomu, že my tam robíme aj fyzické cvičenia na posilnenie jadra, na to, aby ste boli fyzicky fit, na rozťahovanie svalov a tým, že práca s chladom, tak viete svaly doslova trošičku vytuhnúť, takže musíme tam robiť aj nejaké rozťahovačky. Naučí to ľudí nejakému dennému režimu starostlivosti o vlastné telo a keď sa to spojí potom aj s tou odolnosťou na chlad,
tak doslova to dáva pocit slobody, pretože nemusíte rozmýšľať nad tým, že čo si mám dneska obliecť, aby mi bola zima a prší, sneží, fúka vietor, radšej si dám čiapku, zoberiem si rukavice alebo neviem čo. No odkedy nosím stále iba krátke gate a krátke tričko, tak toto nepoznám. Hej, predtým som mal fakt strach z toho, že zoberiem si dážnik, alebo zoberiem si Gore-Texovú bundu, alebo vonku sneží, čo urobím, zoberiem si rukavice, alebo radšej dvoje. No a toto neexistuje. A vlastne naozaj sloboda vzniká, alebo pocit slobody vzniká vtedy, keď prestávate mať strach. Čiže nie ste obmedzovaní vlastným strachom z toho, že ochoriete. Perfektná vec, keď sa to využíva na nejaké prechádzky do prírody alebo pobyty v prírode alebo hoci kde inde, tak to je super. Nemusíte mať ruksak, kde máte naválaných kopec vecí zo strachu, že začne pršať, ale idete proste úplne na ľahko, samozrejme v rámci bezpečnosti, takže ten pocit slobody je tiež neopísateľný. Dobre, a teraz stačilo môjho rozprávania, pretože môžete mi veriť a nemusíte. Poďme si pozrieť, čo vlastne si o tom myslia ľudia, ktorí celý takýto proces už absolvovali. Kurs úplne naplnil moje očakávania. 100% by som ho odporúčil. Priznám sa, že to bolo oveľa účinnejšie, než som vôbec mohol očakávať. Bol to podľa mňa veľmi dobrý balans medzi nejakými vedomosťami od nejakej fyziológie a tak ďalej k praxi. Mám rada výzvy a chcem byť aj v mojom veku fit. Na tento kurz som prišla práve preto, aby som sa naučila trošku čeliť zime. Bolo mi stále zima, išlo mi na nervy, že som celú zimu chorá. Dlhodobo trpím alergiami, astmou a v podstate posledný rok som mal problém s neustále zapálenými nosnými dutinami. Odkedy som začal robiť vlastne kurz, tak nemám už žiadne vreckovky, čo je po veľmi dlhej dobe vlastne niečo v mojom živote ozaj nové a príjemné. Samotný kurz bol veľmi zaujímavý, lebo sme si prešli ozaj dobrými technikami, ktoré sú obohatením aj môjho bežného života a ten ľadový kúpeľ a sedenie v mrazáku boli takými ozaj čerešničkami na torte, kedy som ozaj zistil, že kde tá komfortná zóna konečne končí. Takže to bolo úplne super. Veľmi ma to bavilo sem chodiť a vidím na sebe už teraz, že sa mi zvýšila odolnosť voči chladu. Chodím oblečená len veľmi ľahko, aj teraz v zime. Zvýšila sa mi sebadisciplína. Naozaj iba môžem odporučiť všetkým ďalším. Cítila som sa tu veľmi dobre a odporúčam každému, aby to skúsil. Tak, pomaly sa blížime ku koncu webináru. Videli ste sami, ako sa to páči ľuďom, čo to s nimi robí. Odzneli tu tipy na začiatok, ako začať, ako to robiť bezpečne, čo sú výhody, čo sú nevýhody rôzneho typu práce s chladom. Dúfam, že vás to zaujalo a motivovalo k tomu, aby ste prácu s chladom vyskúšali, boli silnejší a samozrejme aj zdravší. Pevne držím palce, ak začnete už túto jeseň a pomaličky sa dopracujete do zimy, alebo keď chcete, môžem vám s tým pomôcť. Ako ste videli aj na webinári, robíme 10-týždňové kurzy, ktoré budú zrovna teraz začínať a máte tým pádom k dispozícii roky mojich skúseností, ktoré som vlastne nadobudol. Ušetrite si rôzne tie začiatočnícke chyby, pretože na každej hodine sa s každým jedným budem rozprávať, čo robí, ako robí, ak náhodou niečo nefunguje, ako to urobiť tak, aby to fungovalo. Táto 10-týždňovka je vlastne jediný kurz Wim Hofovej metódy, kde máme zaručené výsledky. To znamená, že vám zaručím, že tie výsledky, čo si na začiatku dohodneme, nakoniec aj splníme, alebo dostanete plnú sumu kurzu späť. Viem si to dovoliť kvôli tomu, že tým, že každú hodinu spolupracujeme, nedá sa stať to, že proste 10 týždňov unikne mojej pozornosti, že vám to nič nerobí, alebo že nemáte tie výsledky, ktoré by ste chceli. Nemusíte popri tom robiť žiadne chyby, lebo to budeme z týždňa na týždeň opravovať a vlastne každý týždeň máme k dispozícii 1,5 hodiny konzultácií, kde každý jeden povie, jak som spomínal, že čo mu ide, čo mu nejde, buď sa pochváli, alebo spravíme nejakú nápravu a vlastne máte to doslova na individuálnej báze celých 10 týždňov.
A pokiaľ viem, stále som jediný na Slovensku, ktorý tieto 10 týždňovky robí. Sú to komplexné kurzy. Čo je dobré, tak covidová doba nás naučila, že robíme ich aj online a robíme ich aj prezenčne. To znamená, ak ste z Bratislavy, môžete prísť k nám do centra. Ak ste mimo Bratislavy, tak sa môžete prihlásiť cez internet a vlastne sa zúčastniť tej konzultácie online. To je výhoda, keď napríklad veľa cestujete, alebo nie ste pravidelne doma, alebo, jak som spomínal, ste mimo Bratislavy. Ušetrí vám to čas na cestovaní, konzultácie sa nahrávajú, takže aj keď ste náhodou to nestihnete, tak niekto iný sa spýta podobnú otázku s veľkou pravdepodobnosťou, takže tie témy sa preberajú viac menej na každej hodine, zodpovedajúce tomu týždňu. Ak chcete ten kompletný zážitok, čo to ponúka, aj ten mrazák, aj ľadový kúpeľ, tak vlastne na konci kurzu 8., 9. a 10. týždeň je potreba dojsť do Bratislavy. Ten 8. a 10. sa dajú urobiť doma, to je ten ľadový kúpeľ a prechádzka v ľadovej prírode, ale ten 9. to je ten ľadový mrazák. Ten veľmi odporúčam prísť do Bratislavy, lebo neviem o tom, že by bol na Slovensku nejaký iný takýto mrazák. A na druhej strane neodporúčam to nikomu robiť len tak na vlastnú päsť, lebo tam, keď vás mám pod kontrolou, tak tam treba fakt pracovať s tým človekom. Kurzy, hlavne tieto septembrové, bývajú pravidelne vypredané, pretože po dovolenkách sa všetci zobudia a chcú byť zrazu pred chrípkovou sezónou zdraví a odolní, takže neodporúčam moc čakať, ak sa chcete zúčastniť s objednávkou. Už na budúci týždeň začína kurz a jak vravím, väčšinou otvárame 2 termíny a obidva sú vypredané, takže tie miesta sú limitované kvôli tomu, aby som sa stíhal venovať každému jednému, aby to nebola proste nejaká masovka. Rozmýšľam, čo k tomu viacej povedať. Budú nahraté aj cvičenia, budú nahraté aj konzultácie, čiže aj keby ste náhodou vymeškali niektorý týždeň, že sa nemôžete zúčastniť, tak si to môžete pozrieť spätne a nič vám vlastne neunikne. Na tomto webinári vám viem dať špeciálnu ponuku. Ak sa do 2 hodín prihlásite, ak ste rozhodnutí, ak chcete na sebe zamakať, ak chcete už túto zimu vlastne mať tú odolnosť, na chlad vypracovanú, byť zdravší, tak máme pre vás pripravenú 10% zľavu. Na konci tohoto videa bude link a pokiaľ viem, tak bude aj pod videom. To je asi všetko, čo som chcel na dneska. Ešte raz veľmi pekne ďakujem, že ste prišli, že ste ma vypočuli. Ja pevne dúfam, že vám to niečo dalo a keď chcete ísť na kurz, tak pevne dúfam, že sa uvidíme. Takže ak chcete začať, super, držím palce a poprípade vidíme sa na kurze.